Takže ahojte, aká bola predná hora, bude to trošku rýchlejšie video, nebol to žiaden wellness, aj keď to tam vyzerá ako v hoteli, lebo fakt podmienky na tú liečbu sú fantastické. Prvý deň príchodu zdravotná prehliadka, v akom som zdravotnom stave. Potom som vlastne čakal na začlenenie do nejakej skupiny. Na to som čakal, tuším, nejaký týždeň. Dostal som sa na tretie poschodie, kde som sa dostal do skupiny k pacientom, s ktorými som vlastne trávil skoro celú liečbu. Oni postupne prichádzali, odchádzali. Celá tá liečba je vlastne režimová, čiže ráno staneš, máš budiček, raňajky, skupinová terapia, potom rôzne terapie s psychologom, s psychiatrom, rôzne skupinové aktivity, rôzne športové aktivity, posilňovňa, ping-pong, volejbal, futbal, kadečo. Večer o 7 nám dávali telefóny z trezoru, z ktorých sme vlastne potom mohli zavolať domov. Tie telefóny sme mali do 8:30 alebo do 9, nepamätám už presne. O 9 večerka zásnú sa svetla, konec. Prvé 2 týždne na Prednej hore boli pre mňa katastrofálne, úplne, že čisté psycho. Ja som v kuse plakal, ja som každého obviňoval jednoducho z toho alkoholu, že vlastne za to môže moja mama, môj brat, moja manželka, proste každý za to mohol, len ja. No ale z toho som veľmi rýchlo vytriezol, keď som sa chcel liečiť, jednoducho som si povedal, dal som sa na tú cestu, musím sa otvoriť, takisto aj na tých terapiách, jednoducho bolo veľmi potrebné sa otvoriť, povedať o svojom probléme, zdieľať to s ostatnými, čo mi dosť pomohlo, aj cez ten plač, lebo ja som v kuse plakal, jak malé decko. No a vlastne takto prebiehal asi zhruba deň, proste od rána do večera bolo čo robiť. Po prvom mesiaci liečby už som bol na tom tak, že už som jednoducho, ja odchádzam domov, však ja som už zdravý, ja už nebudem piť a tak ďalej, ale jednoducho nie, som sa musel, neviem, kto ma tam hovoril, že jednoducho vydrž, lebo potom skončíš, buď tu skončíš opäť, alebo skončíš katastrofálne. Po druhom mesiaci liečby som mal také isté pocity, jednoducho už odchádzam, ja už to mám za sebou, ja už nezakopnem. A vlastne tretí mesiac som až pochopil, že prečo tá liečba trvá 3 mesiace, prečo je to také dlhé, lebo vlastne ten tretí mesiac mi vlastne všetko doplo. Jednoducho, tam je nejaká postupnosť, z môjho pohľadu tam bola nejaká postupnosť myšlienková, proste na začiatku tie myšlienky boli také a ten tretí mesiac tie myšlienky boli úplne iné, ale diametrálne odlišné. Čiže takto liečbu som ukončil 16. októbra 2023, keď